Rádio Slovensko. Rádio Slovensko. Slovensku. Život vie byť nevyspytateľný, nikdy nevieme, čo sa môže stať. Pán Miroslav bol statný, aktívny muž, ktorého zo dňa na deň postihla bakteriálna meningitída a to zmenilo život celej rodine. Ono sa to prejavovalo v podstate asi už nejakých 4 dní predtým, ale len tak, že ho pobolievalo ucho. My sme si mysleli teda, že len nejaký zápal má alebo niečo. No a už po tých 4 dňoch on išiel vlastne ráno do roboty a na obed ho už doniesol šéf s tým, že mu je zle. Nám povedali, že to hoci kde v obchode mohol chytiť. V podstate spravili mu nejaké testy, povedali, že má bakteriálnu meningitidu, že ho berú na isku do Trnavy. Odtiaľ mi volali Petrice ráno, že ho prevážajú na Áro, lebo že stratil vedomie, prestal dýchať, zlyhali mu orgány a už to išlo. Bol aj v umelom spánku. Áno. To muselo byť tiež veľmi stresujúce. Ako dlho to tak bolo? 21 dní. Jak ho prebudili, tak oni proste povedali, že on by mal začať akože už vnímať, ale tým, že nezačal, tak v podstate, že oni si myslia, aj podľa vyšetrení, teda MRI a tak ďalej, čo mal, že ostane kvázi ležiaci. On začal reagovať až po nejakých 2 mesiacoch možno, 2,5. A je to len tak, že začal si akože kvázi spomínať, že koľko má rokov, ale že som jeho manželka alebo deti, nič vôbec. Bola tá neistota na tomto najhoršie? Neistota úplne, že sme nevedeli proste, že čo bude, že či sa preberie ešte, či prežije vôbec, lebo teda prvých 48 hodín nám vraveli, že je to v rukách Božích, či vôbec prežije. Pán Miroslav, vy vravíte, že vy si z toho v podstate nič nepamätáte. Potom sa vám ako keby vracali k tomu nejaké spomienky? Po nejakých 2 mesiacoch možno som aj začal spoznávať manželku. Dovtedy som ju vôbec neregistroval. Nepoznal som, kto sú, čo sú. Chodili za mnou aj deti, aj mama, aj sestra. Nevedel som vôbec, že tam boli. Vám vlastne z toho, čo som čítala, veľmi pomáhali tie rehabilitácie. To znamená, videli ste pokroky hneď po nejakom, prvom raze? Prvýkrát ma postali, že na nohy. Druhýkrát, keď som bol, tak už to bolo také, že na stability trošku silovejšie a cítil som to, tú zmenu. Teraz pôjdeme ešte tretíkrát, no ale rehabilitovať treba každý boží deň, lebo máme aj doma prístroje, len zase nemáme terapeuta, ktorý by s nami cvičil. Na čo by ste tieto prostriedky využili? No momentálne teraz máme na ľuďom výzvu, že kvázi aj na tie rehabilitácie, lebo tie sú najhlavnejšie, ale v podstate aj na to, aby sme prežili, dá sa povedať, bežný mesiac. Lebo môj príjem na to jednoducho nestačí. Ak chcete pomôcť pánovi Miroslavovi, aby opäť mohol žiť plnohodnotný život, choďte na radioslovensko.sk, tam nájdete viac informácií, ako pomôcť. Rádio Slovensko. Slovensku.